Skákanie na švihadle sa vyvinulo z pohybovej aktivity detí na školách. Zároveň ho praktizujú aj rôzne vekové kategórie. Možno povedať, že jeho obľúbenosť spočíva nielen v jeho hravosti, tvorivosti, variabilite, komunikatívnosti, ale hlavne v jeho priaznivom účinku na organizmus. V súčasnosti sa jeho rôzne formy vo svete využívajú ako doplnkový šport a ako cvičenie pre zdravie. Švihadlo sa skladá z dvoch častí – rúčky a šnúry. Rúčky švihadla majú dĺžku 10 až 15 cm. Správna dĺžka šnúry sa odvíja od výšky cvičenca. Pre pokročilých by mal koniec rúčok švihadla siahať k úrovni podpazušia. Pre začiatočníkov takmer po ramená. Preskok vychádza z opakovaného striedavého skoku na jednej nohe, pričom druhá je mierne pokrčená v kolene. Cvičenie pripomína beh, kde je potrebné, aby sa švihadlo pretočilo vždy po odraze každou nohou. Cvičenec musí súčasne dosiahnuť rovnakú frekvenciu pohybu pri odraze nohami a švihu zápestia pri otáčaní švihadla. Medzi najčastejšie chyby patrí slabá odrazová schopnosť. Dieťa svoj nedostatočný odraz koriguje pokrčením kolien, čo vedie k nerytmickému a ťažkopádnemu skákaniu. Ďalšou chybou je nesprávna dĺžka šnúry. Príliš krátke švihadlo nevytvorí dostatočný priestor na preskočenie a často sa zachytáva o nohy. Naopak, dlhé švihadlo prechádza veľkým oblúkom popod cvičenca a údermi o zem mení svoj tvar, čo môže viesť k opätovnému zachytávaniu o nohy. Je veľmi dôležité zaradiť toto cvičenie do vhodnej vekovej kategórie. Učiteľ musí vycítiť, či náročnosť cvičenia je zvládnuteľná. V opačnom prípade je potrebné začať s prípravnými cvičeniami alebo preskok zatiaľ nezaradiť. Silným faktorom je motivácia. Žiak má za úlohu urobiť čo najviac preskokov na švihadle počas 1 minúty. Môžeme ich rozdeliť do dvojíc.
Prvý žiak z dvojice skáče na švihadle a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže skákať čo najdlhšie, bez prerušenia, alebo kto vykoná najviac opakovaní za minútu. Vhodným prostriedkom sú štafetové cvičenia. Zaujímavou hrou je štafetový pretek a skákanie po vytýčenej trase. Žiaci sa sústredia na rýchlosť a neomylnosť v skákaní. Časová tieseň a úsilie prekonať druhé družstvo zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok. Striedavý preskok je náročnejší pohybový prvok a preto treba klásť dôraz na správne zvládnutie jeho techniky. Rozvíja individuálne odrazové a rytmické schopnosti detí. Veľmi dôležité je vycítiť vhodnosť cvičenia pre jednotlivé vekové kategórie.